I'm gonna be ugly. Spiatočka ti nesvieti. Ja viem. Není pripojená ešte. Si mal ísť! Si mal pustiť a ísť! Ne, na čo pustiť ja? Tak to je práva. No dobre, že to. No ja si videl, jak sa môžu piči seklo to auto, piči. Seklo ma ja tak pustil. Mača! Si mal pustiť a ísť! Ale to sa normálne držal brzdu? Milo, brzdu a poprne nás? To musíš mať palci. No, dezen máš, Milo, ešte. Ešte ako, hej. Není problém, Milo. To ma tak lepí, ty vole. Lepí, ty vole, komo.